Čaute, tu je Vali Hora, vítam vás pri ďalšom videu zo série Objemovka. Tak ako som vám slúbil v predchádzajúcom videu, v tomto videu sa budeme venovať strave. Ja som o strave, či už v rysovačke alebo v objemovke, natočil niekoľko videí a toto chcem spraviť zase trošku iným spôsobom. Dal som si výzvu, že celú prípravu na deň jedenia v objemovke zvládnem za 30 minút a natočím to na jeden záber bez strihu, aby som vám to dokázal, že sa to dá za 30 minút. Nebojte sa, toto video nebude mať 30 minút, niektoré pasáže pretočím, ale už od tohto bodu púšťam časomieru, aby ste vedeli, že neklamem. A pretože čas je drahý a je to výzva, idem rovno na to. Budem robiť v podstate 3 druhy jedál, ale spravím z toho 4-5 jedál, ktoré budem jesť. A jedno budú cestoviny a jedno bude rýža. Tie sa varia, čo ja viem, 10, možno 15 minút dokopy, takže idem ich dať variť a popri tom začnem robiť ostatné činnosti a budem vám všetko rozprávať, aby ste vedeli, jak to robím ja. Verím, že vás tým inšpirujem a hlavne vám chcem dokázať, že príprava stravy nemusí byť taká náročná, ako sa zdá. Takže bod číslo 1, dám variť rýžu. Ja používam obyčajný rýžovár. Dlhé roky to ma naučila robiť Lexa takto. Dlhé roky som to robil tak, že som varil rýžu iba v obyčajnom hrnci. Toto je ešte trošku jednoduchší postup, pretože nemusím sa o to starať, rýžovár to vypne a rýža tam zostane, takže môžem sa venovať aj nejakému inému jedlu alebo nejakej príprave iného jedla. Váha kuchynská je nevyhnutným pomocníkom, keď cvičíš a strážiš si to, čo ješ. No a to, aby si vedel, koľko to má kalórií, tak ja sledujem v kalorických tabuľkách, hovoril som to mnohokrát. A opäť prizvukujem tú dôležitosť toho mať svoju stravu pod kontrolou. Ale ukážem ti, že sa to dá stihnúť pomerne jednoducho, nie je to vôbec také náročné a nie je to také komplikované, jak si mnoho ľudí môže myslieť. Ja použijem 200 g ryže, takže to sem vysypem. Ja vážim suroviny v surovom stave, ale môžeš ich vážiť aj v uvarenom stave, je to na tebe. Zvyknem si rýžu vždycky premiť. Takže ako vidíš, ja si tú rýžu niekoľkokrát premijem, púšťam rýžovár, dám si tam trochu soli. To je pre niekoho kontroverzné, mnoho ľudí si myslí, že soliť sa nesmie, ale to je práve, že blbosť. Je pravda, že kulturisti tesne pred súťažou vynechávajú sol, ale sú to 2-3 dní pred súťažou, nie celé mesiace. Samozrejme, mnoho ľudí toto nepochopí, tak vylučujú sol. Je pravda, že niektorí nutriční poradcovia radia obmedziť sol, ale je to hlavne preto, že moderný človek príjma strašne veľa soli vo všetkých polotovaroch, fast foodoch a tak ďalej. To si rozoberieme podrobnejšie niekedy v ďalších videách, ktoré sa budú venovať výžive, takže ak vás toto video zaujíma, dajte mu like, aby som vedel, že táto téma vás zaujíma a do komentára pod videom mi napíšte, čo by ste chceli vedieť, čo vás zaujíma. V tomto videu sa teda budem venovať hlavne príprave jedla a ukážem vám nejaké tie tipy a triky, jak to robím ja, jak to stíhať za pomerne krátky čas. Takže nestihneme prebrať všetky aspekty výživy, ale ukážeme si tú praktickú stránku výživy. Druhé, dávam variť vodu na cestoviny. Takže použil som 200 g ryže a použijem 200 g cestovín. Používam veľmi často tieto cestoviny Happy Kraken, sú to proteínové cestoviny, alebo proteín pasta sa to volá a sú urobené zo semoliny a majú zvýšený obsah bielkovín a znížený obsah sacharidov. Takže pre nás, čo hľadáme každú možnosť, ako zvýšiť bielkoviny, tak je to samozrejme
trošku lepšia alternatíva klasických cestovín, ale občas používam aj cestoviny obyčajné. Väčšinou použijem buď celozrnné alebo špaldové. Málo kedy používam obyčajné biele. No a ako som povedal, všetko si to zapíšem do kalorických tabuliek, aby sme neboli na konci prekvapení. No, takže máme. Ináč, ak máš kalorické tabulky, dá sa využiť aj skenovanie čiarového kódu. Neviem, či to je aj v tej verzii zadarmo alebo v platenej verzii. Ja mám platenú verziu. Ak to myslíš so stravou vážne, tak ti určite odporúčam kľudne aj platenú verziu. Nestojí to tak veľa a určite ti to urobí dobrú službu. Ale veľa ľudí uľahčí to prácu, keď používaš čiarové kódy. Veľa ľudí má, čo ja poznám, má aj tú verziu kalorických tabuliek zadarmo a sú s tým spokojní. Celé balenie 200 gramov, takže 200 gramov ryže, 200 gramov týchto cestovín. Tie sypem do vody až vtedy, keď sa voda bude variť. Takisto aj sem pridám trochu soli. Ja to robím od oka. Ako som povedal, netreba sa tej soli až tak báť, ale samozrejme nechcem tým povedať, že máš soliť ako blázon. No a teraz vyťahnem dosku krájaciu, na ktorej si nakrájam zeleninu. Ja do cestovín používam čerstvú zeleninu a do toho mesa, ktoré budem robiť, to som ešte nepovedal, kuracie mäso, tak budem používať takúto mrazenú zmes. Je to samozrejme na tebe, ja som na schvál zvolil dva druhy alebo dve možnosti, aby si vedel, jak to môže vyzerať, ale tých možností je milión a ak bude mať toto video úspech, ak vás to zaujíma, tak vám potom môžem natočiť ďalšie možnosti, ďalšie recepty alebo ďalšie vychytávky z kuchyne kulturistu. Na tie cestoviny ja používam veľkú misu sklenenú. Všimni si, ja tu mám viacero misiek, ale vždy je dobré mať takú väčšiu, aby sa ti to neporozsypalo po celej kuchynskej linke. No a teda nakrájam si, tu mám uhorku, ale tu mám ešte, čo som používal, uhorku, paradajky a mám tu takýto mix šalátov. To si hodím do tej misky a keď sa cestoviny uvaria, tak spolu s fetou to všetko zmiešam a mám prvé jedlo hotové. Toto trošku zrýchlim, lebo predpokladám, že nikoho nebude baviť sledovať 3 minúty, ako krájam zeleninu a ako krájam fetu, ale viete, čo idem robiť, takže viete, čo máte spraviť aj vy. Vždy si zeleninu, aj všetky suroviny umýte. Nikdy neviete, kto to chytal, čo s tým robil, takže to je taký drobný tip pre vás. Ešte, čo sa týka zeleniny, ja to vôbec nevážim. Zelenina má totižto minimálne kalorické hodnoty, ale aby som teda nebol úplne... Aby som bol korektný, tak to môžeme odvážiť a uvidíš, že to spraví iba pár. Takže 425 paradajok, gramov samozrejme. Medzi tým ja už počujem, že voda na cestoviny sa začína variť, takže ako som povedal, celé balenie 200 gramov, šupnem to tam. A väčšinou sa varia okolo 10-12 minút, ja to aj tak odhadujem, respektíve robím to tak, že vyskúšam 1-2 cestoviny a viem, či už je hotová alebo nie. Ďalší taký tip do kuchyne je, že ja si priebežne robím poriadok, aby človek potom nebol prekvapený, že nemá žiadne pracovné miesto, takže to, čo už nebudem potrebovať, môžem dať preč, aby mi to nezavádzalo. Nakrájam si ešte fetu. Ja inak všeobecne v poslednej dobe jem menej mäsa. Často volím napríklad syr alebo fetu. Feta je zdravý syr, ovčí syr, ale má aj dosť veľa tuku.
Napríklad na 100 gramov má až 23 gramov tuku a má 17 gramov bielkovín. Pretože mám objemovku, toho tuku sa až tak nemusím bať, ale samozrejme nechcem tým povedať, že v objemovke sa tuk neráta. No a práve preto ako druhú alternatívu môjho jedla som zvolil kuracie mäso, ktoré má zase minimum tuku, takže tým spôsobom to môžem trošku ešte dorovnať. Takže toto je základ prvého jedla, už tam pôjdu iba cestoviny a všetko to zmiešam. Pre tých, ktorí potrebujú ešte viacej kalórií, tak môžu tam dať samozrejme olivový olej, ale tam už bude vtedy dosť veľa tuku, takže treba to robiť s mierou. Ja to budem robiť, ja si tam dávam na ochutenie tekvicový tuk. Je to vynikajúca forma tukov a málo ľudí používa tekvicový tuk. Ja ho používam teda celkovo sa používa na, môžem ho nehať tu, na studenú kuchyňu a je taký vynikajúci chuťovo, ale samozrejme aj svojim zložením. Dosku si rýchlo umyjem, pretože budem na nej ďalej krájať mäso. Toto je kuracie mäso alebo kuracie prsia 600 gramov. Ja v jednom jedle využijem 200 gramov. Takže toto budem jesť na 3 krát. A o tomto je tá príprava, že mne sa robia cestoviny, už sa mi robí rýža, nemusím s tým nič robiť. Deje sa to samé a zatiaľ pracujem na ďalšej veci a to je teda mäso. OK, mäso je nakrájané a my frčíme nezadržateľne ďalej. Mäso hodím na panvicu, budem ho musieť trošku otáčať a trošku sa o to starať a zase to bude zrýchlené. Použijem veľmi málo, v podstate menej ako 1 polievkovú lyžicu olivového oleja. No a to bude chvíľočku trvať, než sa to mäso urobí. No a ešte tu máme tretie jedlo, ktoré sú moje raňajky, to urobím ako prvé. Zostáva mi ešte nejakých 5 minút a to je praženica. To je veľmi jednoduché, použijem 5 vajec, dám si tam ešte mozzarellu 50 gramov a použijem slatinský chlieb. Jeden krajec chleba, pozri, ja tento chlieb používam tak dlho, že už presne viem. Jeden krajec chleba má 33 gramov, takže ja používam 4 krajce chleba a uvidíme, že to bude mať presne 120 gramov. Pozri. 4 krajce. No, 140, hej, trošku som to prestrelil. 36 gramov má jeden krajec, samozrejme, každý má trošku inak, takže 140, nie 120, ale jednoducho 4 krajce, tak ako som hovoril. A ideme do finále, na to si vyberiem druhú panvicu, 5 vajec, mozzarella, chlieb, čerstvá zelenina, takže v podstate to bude za chvíľu hotové. Rýža sa robí, za chvíľu bude hotová, cestoviny sa robia, za chvíľu budú hotové, mäso sa robí, za chvíľu bude hotové. Pridám do toho mrazenú zmes, mrazenú zeleninu, zakriem to pokrievkou a je to takmer hotové. Super, mäso vyzerá, že už v zásade je. Ešte to teda s touto mrazenou zeleninou chvíľu podusím. Toto je 750 gramov zeleniny. Ja to tak odhadnem na polovicu, polovicu tohto balenia tam vysypem. Ako som povedal, mám tam 600 gramov kuracích prs a budem to jesť na 3 krát. Takže to je taká jednoduchá matematika, nie vždy si musíš všetko vážiť. Mnohokrát sa vieš orientovať podľa balenia alebo podľa odhadu. Samozrejme, ten odhad nemôže byť úplne z brúcha vycucaný.
takže vždy vychádza z nejakých čísel, hej. Feta mala 200 gramov, dal som ju celú. Toto balenie má 200 gramov, použijem 1/4 a tak ďalej. Myslím, že cestoviny už budú, ryža bude každú chvíľu, môžem to ochutnať. No a vysypem ich do tejto misky, preto odporúčam použiť takú čo najväčšiu, aby sa ti to všade nepovysýpalo. No a zamiešam to. Prvé jedlo je hotové, druhé bude hotové za chvíľu. A tá praženica, ešte som ju nestihol, ale je veľmi rýchlo. Veď kto by nevedel spraviť praženicu? Záznam na foťáku sa blíži k 30 minútam a chvíľku na začiatku som obkecával, takže možno ešte nejaké 2-3 minútky mám. A pravdepodobne, ak by som toľko neobkecával a nenatáčal, tak by som to stihol. Asi mi to bude trvať pár minút naviac, ale verím, že to nie je až taký problém a že som ťa inšpiroval k tomu, že jedlo na celý deň nemusíš variť celý deň. Takže toto je moje prvé jedlo, takto to vyzerá. Odfotím to, aby si videl. Mám to veľmi rád a je to vlastne taká vegetariánska verzia jedla. Ja toto zvyknem zjesť na dve jedlá. Hej. No a to mäso som povedal, že budú 3 porcie, takže zjem to na 3 krát a dnes mám 1 porciu z toho. Výborne. Ideme na tú praženicu, budem potrebovať ďalšiu panvicu. Takže panvica, 5 vajec, trochu mozzarelly a je to hotové. Aby som pravdu povedal, ja si zvyknem chleba ešte opekať v kontaktnom grille alebo v grille. Teraz to nebudem robiť, aby som to tu nekomplikoval, ale mám radšej také hrianky. Ja používam vajcia najčastejšie z podsielkového chovu. Ak sa mi podarí, tak mám domáce vajcia a určite kvalita vajec je rozhodujúca. Snažím sa nekupovať vajcia z klietkového chovu. Občas použijem aj také, pretože žijem v dnešnom svete a nestíham, alebo nemám svoje vlastné sliepky, nestíham to kúpiť, alebo nie všade sa dajú zohnať, ale ak máš tú možnosť, tak určite si kupuj z voľného výbehu, alebo ak máš, tak určite domáce vajcia. Rýža sa už urobila, mäso bude za chvíľu, praženica bude o malú chvíľu, takže pár minút navyše, ale okolo 30 minút mi to bude trvať. Niekto používa olej aj na tú praženicu. Ak máš kvalitnú panvicu, tak sa ti to neprilepí. Niekedy používam zase malú kvapku oleja alebo kokosového tuku a niekedy aj obyčajné maslo, ale vždy je to naozaj nevyhnutné množstvo na to, aby sa mi to neprilepilo. Kým sú tie vajcia ešte horúce, tak pridám približne 50 gramov tej mozzarelly, ale teda, aby to nebolo približne, ale aby to bolo naozaj, tak to spravím tak, že ako som už povedal, odvážim to, aby ma nikto nenapadol, že klamem. Robím to tak, že si vynulujem váhu so sáčkom. Odhadnem približne 50 gramov. 46, veril by si tomu, takže aby boli všetci spokojní, dám tam ešte 4 strúčiky. Takže toto je síce obyčajná mozzarella, ale veľmi často používam light. Chcel som kúpiť light, ale nezohnal som. Teraz 4 krajce chleba, už som spomínal slatinský chlieb a nakrájam si k tomu ešte zeleninu.
To, čo nepotrebujem, môžem odložiť a v podstate strava na celý deň bude hotová. Super, už aj to mäso so zeleninou je hotové, vyzerá to takto. Zase ti to odfotím, aby si to videl aj zbližšia. A rýža je hotová. Ja teda používam, ešte ti ukážem, keď sme pri tých typoch, tak ja používam sklenené misky, ktoré si so sebou nosím do práce a jem to v práci. Väčšie alebo menšie. Je dôležité byť pripravený a mať všetko pod kontrolou, vtedy budeš mať vo fitku najlepšie výsledky a vtedy môžeš aj svoju stravu meniť, vtedy budeš vedieť povedať svojmu trénerovi alebo mne, keď budeme spolupracovať, koľko kalórií si prijal, koľkokrát si trénoval, aké náročné boli tréningy, alebo ktoré partie si cvičil, ako veľa. A keď si všimneš, tak veľmi rýchlo to aj odpracem. Hovoril som, že ten tekvicový olej ešte použijem. Môžem to zase odvážiť tým istým spôsobom, že vynulujem váhu a použijem maximálne 20 gramov na toto celé jedlo. Hej. 15, takže ešte kúsok. 19 gramov. Takže tu mám jedno jedlo, respektíve dve jedlá, ja to zjem na dvakrát. Samozrejme je to veľká porcia, ale ja som aj veľký chlap a zároveň chcem nabrať svaly, som v objemovke, takže to zvládnem. Toto je prvé jedlo, teda praženica z 5 vajec, je tam 50 gramov mozzarelly, dajme tomu light. No a toto je tretie jedlo, respektíve tretia varianta, kuracie prsia s grillovanou zeleninou alebo so zeleninou z mrazenej zmesi. A k tomu mám túto rýžu. Takže trvalo to síce niečo viac než 30 minút, ale myslím, že som sa celkom snažil a že sa to celkom podarilo. A verím, že som ťa tým inšpiroval, aby si aj ty sám skúsil chytiť svoju stravu za pače, si nenechával to na náhodu a tú pol hodinu si našiel, aby si to všetko pripravil. Idem si to dať ešte všetko do misiek a zobrať so sebou praženicu zjem teraz. Ešte si tam nakrájam uhorku paradajky, prípadne inokedy, keď mám nejakú inú zeleninu. No a pozrieme sa na to, jak to vychádza kaloricky, lebo samozrejme je to všetko pekné stihnúť, ale dôležité sú čísla a teda koľko kalórií, bielkovín, sacharidov a tukov som za ten deň prijal. Idem to rýchlo nahodiť a poviem ti výsledok. Kalorický výsledok je teda 3253 kalórií. Spomínal som, že za deň prijímam 3300 kalórií približne. Mám tam 250 gramov sacharidov. 250 gramov bielkovín, čo je približne 2,5 gramu bielkovín na kilo telesnej váhy. Ja väčšinou rátam iba tie priame zdroje bielkovín, ale kalorické tabuľky rátajú napríklad bielkoviny v chlebe alebo v ríži, ktoré ja nerátam, takže približne 2,5 gramu na kilo telesnej váhy. Sacharidy 302 gramov, takže približne 3 gramy na kilo telesnej váhy a tuky 115 gramov, takže približne 1,0 niečo na kilo telesnej váhy. Takže jedlo číslo 1 to je praženica z 5 vajec, je tam 50 gramov mozzarelly, 4 krajce celozrnného chleba a nejaká zelenina. Jedlo, ktoré zjem na dvakrát, teda 2 a 4, sú cestoviny,
proteínové cestoviny s fetasírom a zeleninou a jedlo číslo 2 a 4 a jedlo číslo 3, no proste jedlo, ktoré budem jesť medzi tým, toto zjem na dvakrát, a jedlo, ktoré budem jesť medzi tým sú kuracie prsia s grillovanou zeleninou a tu mám k tomu ryžu. Toto nie je jedna porcia, ale 3 porcie, to som už spomínal, takže mi zostane niečo aj na zajtra, takže teoreticky zajtra mám o to menej práce. Tak čo hovoríte? Dá sa to stihnúť aj rýchlo a môže to byť aj jednoduché? Ja verím, že áno, verím, že týmto videom som vás inšpiroval. Ešte raz, ak sa vám video páčilo, dajte mu like, aby som vedel, že vás táto téma zaujíma. A do komentárov mi napíšte, čo by vás zaujímalo, čo by som mohol z Ostravy spomenúť na budúce. Ak si neviete tú stravu nastaviť, napíšte mi na valihora@feedmagazine.sk. Robím aj coaching, kde vás naučím nielen variť, ale všetko si to pripraviť a hlavne nastaviť tak, aby ste mali čo najlepšie výsledky. To je náš cieľ. Mnoho ľudí sa bojí ma osloviť, ale mnohým ľuďom som už pomohol a verím, že mnohým ľuďom pomôžem získať lepšie výsledky, takže aj ty môžeš byť jedným z nich. No a to už je naozaj všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu zo série Objemovka. Nech ťa nikto nezastaví. A vidíme sa samozrejme aj na týchto sociálnych sieťach. Čau.